Sme pred riadnou schôdzou parlamentu a namiesto toho, aby sme riešili naozaj problémy, ktorými sa stretávajú ľudia, a zlepšili sme im život a priniesli sme im to, čo nakoniec sľubovala aj táto vláda, to pokoj a bezpečie, tak to, čo robí táto vláda, je úplný opak. A najprv by som rada pripomenula, že s množiacimi sa krádežami, ktoré súvisia s tou hanebnou novelou trestného kodexu, ktorou jednoducho vládna koalícia vymenila bezpečnosť ľudí za únik pred spravodlivosťou svojich trestne stíhaných ľudí. K tomu sme priniesli riešenia do parlamentu. Jednoducho chceme napraviť tie hrubé chyby, ktoré spravila táto vládna koalícia, keď vymenila bezpečnosť za únik pred spravodlivosťou pre svojich ľudí. Takže riešenia máme, ako pomôcť. A je dôležité, aby k tomu sme mali tlačové besedy a k tomu to sme si vymieniali medzi opozíciou a koalíciou. Ale to sa nedeje. Zjavne vláda, premiér Robert Fico a s ním aj rezort spravodlivosti, za čo je plne zodpovedný Boris Susko, prinášajú blúdy, aby prekryli to, že chcú nechať uniknúť svojich ľudí pred spravodlivosťou, chcú prekryť to, že likvidujú kľúčové inštitúcie pre boj proti korupcii, chcú prekryť jednoducho to, že likvidujú občiansku spoločnosť, ktorá nám pomáha zabezpečiť v štáte to, čo jednoducho štát nestíha a ani nemá robiť sám. Vymýšľajú si blúdy a spochybňujú, dá sa povedať, naozaj všetko, čo je dôležité aj preto, aby ľudia vôbec mali dôveryhodnosť a dôveru v štátne inštitúcie. A to začína byť vážne nebezpečné. Ja si dovolím v prvom rade reagovať na tlačovú besedu, ktorú mal včera Robert Fico, a ktorá vyplýva vlastne aj zo skreslených až nepravdivých demagogických informácií, ktoré sa týkajú auditu ministerstva spravodlivosti ohľadom dotácií k projektom v oblasti ľudských práv a demokracie. Stretli sme sa tu so krátkou správou ohľadom auditu, ktorý nikto nevidel. Tak ja v prvom rade žiadam ministra spravodlivosti, aby celú túto správu zverejnil. Pretože ja som videla jednotlivé časti tejto správy a tie informácie, ktoré nám tu prináša, či už je to minister spravodlivosti alebo premiér Robert Fico, sú proste úplne protichodné. Poprvé, včera sme si vypočuli od premiéra Roberta Fica, že projekty, ktoré mali byť posudzované na ministerstve spravodlivosti, a teda, že to mal byť vlastne ako keby aj jeden z dôvodov zrušenia potom celej tej už pripravenej schémy, malo byť to, že tieto projekty boli posudzované v rozpore so zákonom. Že by tie kritériá neboli splnené, ako káže zákon. Ale nič z toho, z tej samotnej správy o audite, z ministerstva spravodlivosti, nič takéto nekonštatuje. Takže je na mieste, aby jednoducho tú správu sme videli, pretože premiér Robert Fico nám tu rozprával veci, ktoré sú klamstvom a minister spravodlivosti je ticho a vlastne toto celé kryje. Rovnako sme si včera vypočuli v súvislosti s odôvodňovaním nakoniec samotného návrhu premiéra Fica, prečo ide odvolávať podpredsedu parlamentu Michala Šimečku. My si vypočuli aj blúdy o tom, ako sa vlastne malo rozhodovať ohľadom týchto dotácií, že o tom mali rozhodovať dvaja ľudia. No to je blúd. To je blúd. A že to malo byť netransparentné. To proste nie je pravda. A to nejako nevyplýva samozrejme ani z tejto správy audite. Pretože spôsob, ako ministerstvo spravodlivosti rozhodovalo o týchto dotáciách, tak súvisel s tým, že tu bola komisia, kde väčšina bola z ľudí tvorená, ktorí patria k občianskej spoločnosti. To znamená, to neboli štátni úradníci. To neboli ministerskí úradníci na ministerstve spravodlivosti alebo iných ministerstv. Jednoducho väčšina tejto komisie boli ľudia mimo ministerstiev. Dnes je tomu presne naopak. Patria tam len ministerskí úradníci. Dnes nemáme žiadnu transparentnosť. Transparentnosť jednoducho znamená, že dáme priestor, aby ľudia mimo štátu sa nám pozreli jednoducho do hrnca to, čo sa na ministerstva deje. Ale teraz nič takéto neexistuje. Práve naopak tomu to bolo, keď sa rozhodovalo o jednotlivých dotáciách na ministerstve spravodlivosti, že jednoducho väčšina v tejto komisii tu bola z občianskej spoločnosti. Jednoducho bol tu priestor vidieť do všetkého, o čom sa na ministerstve spravodlivosti rozhoduje v súvislosti s dotáciami. Nie je pravdou, že by jednotlivé projekty posudzovali dvaja ľudia. Vždy ich posudzovali štyria ľudia. To znamená, vždy každý projekt bol posudzovaný najmenej štyrmi hodnotiteľmi. To som si dovolila vybrať iba niektoré z tých faktov, ktoré boli
včera vlastne cez blúdy premiéra Roberta Fica šírené verejnosťou. Je s tým vlastne spochybňovaný celý mechanizmus, ktorý súvisí s ochranou demokracie a ľudských práv. Tento mechanizmus, ktorý vlastne tu fungoval roky a bol prenesený ešte z ministerstva zahraničných vecí na ministerstvo spravodlivosti. Dokonca mimovládne organizácie, ktoré dostávali tieto granty, tieto dotácie, samozrejme, že sú aj tie, ktoré ich dostávali ešte v minulosti, kým ešte celý ten mechanizmus bol na ministerstve zahraničných vecí a nakoniec ho gestoroval minister zahraničných vecí, minister Lajčák, ešte keď bol premiér aj Robert Fico. Takže tu sa spochybňuje jednoducho niečo, čo fungovalo, bolo transparentné a sú k tomu len pridávané blúdy. Ďalšie blúdy, ktoré zaznievajú z ministerstva spravodlivosti a možno ešte úplne neprinukli široko na verejnosť, ale sú už na oficiálnej stránke ministerstva spravodlivosti, je naozaj, by som to nazvala, škandalózne blúdne video ohľadom analytického centra. Na jednej strane nechcem tomu priznávať osobitnú pozornosť, ale si myslím, že musím, pretože je to vlastne oficiálny spôsob šírenia informácií o analytických jednotkách, ktoré tu fungovali vlastne v rámci štátu a ktoré sú likvidované. Celý tento video spochybňuje vôbec správu analytických centier. Toto video spochybňuje vôbec prácu s dátami. Ako keby štát vôbec dáta nepotreboval. Spochybňuje vôbec to, že dáta, ktoré vlastne aj rezort spravodlivosti mala, ktoré prichádzali zo súdov, že tie mali byť pochybné, protichodné, ale veď tie dáta poskytovali samotné súdy. To znamená, že tu teraz rezort spravodlivosti spochybňuje samotné súdy, ktoré tie dáta dávali, ktoré boli zverejňované, ktoré jednoducho nikto nespochybňoval. A na základe nich, samozrejme, potom minister spravodlivosti a ja ako ministerka som robila rozhodnutia, tie dáta tu nikto nespochybňoval. A je až smiešne, že k tomu dáva vyjadrenie človek, ktorý je odborník, ale na väzenstvo sa tu zrazu vyjadruje k súdnej mape, k otázkam, či odvolací súd je vzdialený alebo nie je vzdialený od bydliska ľudí a či to komplikuje alebo nekomplikuje ľuďom prístup k súdu. Neberú z úvahy vôbec nič, ani to, že odvolacie konania sú v zásade robené od stola a človek na súdy nechodí. Jednoducho, tu je spochybňovaná vôbec práca s dátami a to spochybňuje vôbec dôveryhodnosť akýchkoľvek inštitúcií, ktoré vlastne s dátami robia. A považujem to za veľmi nebezpečné, že toto je ochotný robiť Robert Fico aj s ministrom spravodlivosti len preto, aby prekryli svoje témy. A tou témou vlastne je momentálne aktuálna téma a to je stále téma prepustenia Dušana Kováčika na slobodu. Ako sme sa dozvedeli posledné dni, Dušan Kováčik bol odsúdený vlastne druhýkrát v ďalšej kauze, ktorá súvisí s korupciou. Považujem za osobitne významné teraz o to viac, aby minister spravodlivosti predstúpil pred verejnosť a vysvetlil, prečo prepustil Dušana Kováčika na slobodu. Toto prepustenie na slobodu je bezprecedentné. Ja už som sa k tomu vyjadrovala niekoľkokrát. Neexistuje rozhodnutie ministra, ktoré by v takomto prípade prepustilo odsúdeného človeka na slobodu. My aj k tomu prinášame návrh do parlamentu, aby sa toto už v budúcnosti nestalo. Ale chcem upozorniť na jednu významnú vec, ktorá vlastne súvisí práve aj s týmto druhým odsúdením Dušana Kováčika. V tej hanebnej novele trestných kodexov sa stala ešte jedna vec. Popri tom všetkom, čo sme riešili, a vlastne to, čo teraz v prvom rade, čo treba vyriešiť na Slovensku, sú tie množiace sa krádeže, tak nerieši momentálne to, vlastne koľko ľudí bude prepustených na slobodu a akých v súvislosti s touto hanebnou novelou. Ale táto hanebná novela nám priniesla ešte to, že do domáceho väzenia sa môže dostať aj človek, ktorý je viackrát trestaný. To predtým nebolo možné. Bolo to možné iba pre prvotrestaných. Teraz, z pohľadu nového odsúdenia Dušana Kováčika, ktorý vlastne je už druhotrestaný, môžeme vidieť nové svetlo aj tejto právnej úpravy. To znamená, aby Dušan Kováčik, v prípade, že aj druhýkrát trestaný, mohol fakticky využiť domáce väzenie, čo by inak nebolo možné. Toto je vlastne nový uhol pohľadu, ktorý nám ukazuje tento prípad. Zjavne vládna koalícia rátala so všetkým a asi aj preto pripravila takúto možnosť pre využívanie domáceho väzenia.
A je súčasne pravdou to, čo už aj prebehlo nakoniec s viacerými médiami, že na ministerstve spravodlivosti asi panuje určitá panika, ktorá súvisí s tým, čo vlastne spôsobuje táto novela naprieč celým Slovenskom, koľko ľudí vlastne potenciálne môže byť prepustených, pretože áno, aj ja mám o tom vedomosť, že sa pripravuje ešte interný pokyn, možno už bol aj vydaný zo strany ministra spravodlivosti, ktorý fakticky zužuje tento priestor, ktorý dáva zákon, ktorý je obrovský pre využívanie domáceho väzenia. Ukazuje to to, že minister spravodlivosti jednak nevedel, čo všetko v tej novele má, zjavne. Po druhé, nevedel absolútne dosah, čo tá novela spôsobí. Aj keď vedel, pretože sa nám sám vyjadril, že vedel, že je problém s drobnou kriminalitou, napriek tomu ju ešte viac otvoril. To znamená, že naozaj sa ukazuje, že jednoducho jemu ako ministrovi spravodlivosti ochrana ľudí a ich bezpečnosť bola ľahostajná. Pretože v prvom rade plnil pokyny premiéra Roberta Fica, aby mohli uniknúť pred spravodlivosťou ich ľudia. A tomu je podriadené všetko. A toto je hanebné. A ja na to budem upozorňovať. A toto je samozrejme jeden z úlomkov Dušan Kováčik, pre ktorý má byť odvolaný minister spravodlivosti zo svojej funkcie a prečo bude čeliť odvolávaniu aj v parlamente a kde sa ho budeme na toto všetko pýtať.